Budem hovoriť o iných nehormonálnych liekoch a liečbe, ktoré sú dostupné pre symptómy menopauzy. Počas tohto videa môžem použiť slová, ktoré nepoznáte. Pamätajte, že ak máte akékoľvek obavy o svoje zdravie, obráťte sa na zdravotníckeho pracovníka. Ďalšie dostupné liečby symptómov menopauzy zahŕňajú nehormonálne lieky, hovoriace terapie a alternatívne terapie. Môžu byť užitočné pre tých, ktorí nechcú alebo nemôžu užívať hormonálnu substitučnú liečbu. Väčšina nehormonálnych liekov lieči návaly horúčavy, pretože ide o najčastejší príznak menopauzy. Nie sú také účinné ako hormonálna substitučná liečba, ale môžu poskytnúť určitý prínos. Existujú dôkazy, že antidepresíva, ako je paroxetín, citalopram a venlafaxín, môžu byť užitočné. Ďalšie lieky, ktoré možno použiť, zahŕňajú klonidín, pregabalín, gabapentín a oxybutinín. Nerobte si starosti, ak ste o nich ešte nepočuli, ale pokojne si ich poznačte a porozprávajte sa so svojím lekárom. Hovoriace terapie, ako je kognitívna behaviorálna terapia, môžu zmeniť spôsob, akým premýšľate a správate sa, aby ste zvládli svoje problémy. Existujú dôkazy, že tento typ podpory môže pomôcť pri návaloch tepla, úzkosti, nízkej nálade a nespavosti súvisiacej s menopauzou. CBT sa zameriava na prepojenia medzi fyzickými symptómami, myšlienkami, pocitmi a správaním. Napríklad návaly horúčavy môžu spôsobiť úzkosť v dôsledku nepredvídateľnosti a rozpakov, čo môže následne ovplyvniť sociálne aktivity. Je k dispozícii pre jednotlivcov, malé skupiny a svojpomocne. Naša webová stránka Zdravé mysle vám môže pomôcť pochopiť viac o týchto typoch služieb. Navštívte www.healthyminds.services. Niektorí ľudia používajú alternatívne terapie symptómov menopauzy. Poznatky o účinnosti a rizikách sú obmedzené. Produkty s tradičnou bylinnou pečiatkou THR spĺňajú požadované štandardy kvality. Čierna rastca a ľubovník bodkovaný môžu ponúknuť určité výhody, môžu však mať významné vedľajšie účinky. Fytoestrogény majú veľmi obmedzené dôkazy o prínose. Tí, ktorí majú v anamnéze rakovinu prsníka, by sa mali vyhýbať alternatívnym terapiám, pokiaľ sa neporozprávajú so svojím špecialistom. Stručne povedané, nehormonálne lieky môžu zlepšiť návaly horúčavy a CBT môže pomôcť zvládnuť celý rad symptómov súvisiacich s menopauzou. Informácie o výhodách alternatívnych terapií sú obmedzené a môžu byť škodlivé, najmä u tých, ktorí majú v anamnéze rakovinu prsníka. Pamätajte, že ak máte akékoľvek obavy o svoje zdravie, poraďte sa so zdravotníckym pracovníkom.